Veľmi krátko sa chceme vyjadriť k včerajšiemu zasadnutiu vlády, kedy vláda začala rokovať o rozsiahlych presunoch v rámci eurofondov, ktoré premiér koniec koncov avizoval to aj tu v parlamente, politicky aj mediálne predáva ako plán na podporu zamestnanosti mladých ľudí na Slovensku. Myslím si, že sa tomu treba venovať, pretože v skutočnosti je to plán, ako minúť naozaj veľa peňazí, ale minúť ich tak, že sa rozdajú predovšetkým firmám a dosiahne sa pritom veľmi malý výsledok. Aby som bola konkrétna, tak z toho, čo sme si mali možnosť naštudovať, tak zhruba 78% z tej sumy peňazí, o ktorej vláda hovorí, by išlo firmám, a len zvyšok by išiel na podporu zamestnanosti mladých ľudí. A aj to, keď sa na to dobre pozrieme, sú to veľmi drahé novovytvorené miesta a zároveň pri nich hrozí nekontrolovateľné riziko, že vlastne nepôjde o nové pracovné miesta, ale že to budú dotované miesta, cez ktoré sa vytlačia pracovné miesta už existujúce. Keď to zjednoduším, máme už skúsenosť so sociálnymi podnikmi a máme už skúsenosť aj s tým, ako sa rozdávali prostriedky z eurofondov priamo mecenášom Smeru. Aby sme si rozumeli, sme si plne vedomi toho, že nezamestnanosť mladých je obrovský problém na Slovensku. Číslo 145 000 ľudí bez práce vo veku do 30 rokov je naozaj alarmujúce a preto aj keď sme sa vyjadrovali k programovému vyhláseniu vlády, sme hovorili, že áno, očakávame riešenia konkrétnych problémov od tejto vlády a jedným z týchto konkrétnych problémov je aj riešenie nezamestnanosti mladých, ale tak, ako som povedala aj pri programovom vyhlásení vlády, toto riešenie nie je riešenie skutočného problému a naozaj si myslíme, že v súčasnej situácii je to naozaj veľmi málo. Konkrétne k tým jednotlivým programom, Miro. Ďakujem pekne. Dovolte mi len potvrdiť a zopakovať slova Lucie Žitňanskej o tom, že nezamestnanosť mladých ľudí dnes na Slovensku naozaj dosahuje katastrofické rozmery a my vítame každú aktivitu vlády Slovenskej republiky smerujúcej k jej znižovaniu. Zároveň však naozaj cítime potrebu upozorniť na to, že to, čo vláda komunikuje ako pomoc na zamestnanosť mladých, nie je pomoc ani na zamestnanosť, ani pre mladých a je to v podstate opakovanie prístupu z obdobia veľkej krízy v rokoch 2008 až 2010, keď pod nálepkou riešenia problémov, ktoré občanov naozaj trápia, sa peniaze rozdávali či už straníkom alebo iným blízkym ľuďom. A čo je horšie, bez akéhokoľvek výrazného efektu. A toho sa obávame aj tu a dovolte mi vysvetliť prečo. Vláda diskutuje o 222 miliónoch eur, ktoré chce alokovať v rámci eurofondov. Ide o bezprecedentnú sumu na jeden program. Takúto veľkú sumu ešte žiadna vláda nevyčleňovala jednorazovo na program a my sme sa veľmi potešili, keď sme ju videli, pretože sme si mysleli, že to indikuje záujem naozaj riešiť zamestnanosť mladých ľudí. Skôr to však indikuje odhodlanie posunúť peniaze svojim. Ak si totiž pozriete na vnútornú deľbu tých prostriedkov, z tých 222 miliónov eur až 172 miliónov nemá ísť vôbec na tvorbu pracovných miest pre mladých ľudí, dokonca nemá byť priamo viazaných na tvorbu pracovných miest pre nikoho, ale sú to peniaze určené tzv. Na modernizáciu technologického vybavenia podnikov. Ak si spomínate, presne cez takúto výzvu v roku 2008 úplne v tomto istom opatrení bolo rozdaných hneď viac ako 30% peňazí pre firmy blízke Smeru, konkrétne 4,8 milióna eur išlo vtedy plastike Nitra, 4,4 milióna eur grafobalu Skalica a 4 milióny eur pre hriňovské strojárne. Boli to peniaze, za ktoré sa žiadne významné počty pracovných miest nevytvorili a boli to peniaze, ktoré evidentne išli ľuďom blízkym Smeru. Preto si myslíme, že aj dôraz teraz, že 78% prostriedkov má ísť na takúto výzvu, už naznačuje, aký je skutočný cieľ vlády. Chceli by sme vládu vyzvať, aby to vysvetlila a vyzvať ju zároveň, aby zmenila svoje rozhodnutie. Podľa nášho názoru by bolo možné tento program významne zlepšiť a naozaj ho namieriť smerom k zlepšeniu zamestnanosti mladých ľudí, a to z hľadiska krátkodobého aj dlhodobého riešenia.
Z krátkodobého hľadiska si myslíme, že týchto 50 miliónov eur určených naozaj na tvorbu pracovných miest by nemalo byť určených len na dotovanie konkrétnych zamestnávateľov na východnom a južnom Slovensku, pretože ten spôsob, akým je tam napísané, naozaj pripomína zatiaľ sociálne podniky dosť výrazne. Ale myslíme si, že by mala výrazná časť tých prostriedkov ísť aj napríklad na podporu mobility a na podporu vzdelávania mladých ľudí, aby si našli prácu, pretože, ako už bolo spomenuté, mladých ľudí bez práce na celom Slovensku je viac ako 145 000. Tento program sa chce venovať len každému 12. až 13. z nich. Zároveň si myslíme, že treba ešte aj dlhodobejší problém, ktorým je naozaj kvalifikovanosť mladých ľudí v odbornom školstve. Treba reštrukturalizovať odborné školstvo, ale treba zároveň aj do ňoho investovať. Ak si vezmete tých 172 miliónov, ktoré majú ísť na tzv. Modernizáciu podnikov, čo v realite, ak sa pozrieme do minulosti, sú investície do výrobných technológií, ktoré by tí majitelia urobili aj tak a tým pádom sú de facto len čistou dotáciou zisku majiteľov týchto firiem. Keby sme týchto 170 miliónov posunuli na napríklad vybavenie stredných odborných škôl, bolo by možné za ne zásadným spôsobom vybaviť odborné školy, z ktorých ročne vyjdú 10 000 mladých ľudí a mali by sme riešenie nielen na jeden rok, ale na dlhé roky dopredu. Preto si myslíme, že tento spôsob riešenia nie je vhodný. Myslíme si, že ten spôsob, ktorý ponúkame my, je lepší a veríme, že vláda, ak nepríjme tento spôsob, aspoň zváži, či naozaj ten starý dobrý Smer má byť späť, tak ako bol prítomný vo vláde v rokoch 2006-2010, kde bolo veľmi dobré marketingová nálepka riešenia, ale pod ňou sa skrývalo niečo iné a tie riešenia nakoniec výsledky nepriniesli. Ďakujem.